Keď vám príde do života dieťa, beriete život trošku ináč. Treba nakúpiť oblečenie, treba sa správať zodpovedne, ale to nie je náš prípad. My kúpujeme psa. A toto je moje prírodzené brúško. Psíka sme chceli už veľmi dlho a nakoľko veľa času trávim doma, chcem spoločníka. A tak sme sa odobrali do Nitry za jednou milou pani chovateľkou, ktorá nám predstavila svoje šteniatka a áno, trhali mi šaty, trhali mi šnúrky na topánkach, všetko. A toto je už naše vyvolené šteniatko, áno, so zeleným obojkom. A dokonca mám s ním aj takúto nádhernú spomienku, počúvajte. Takže sa veľmi teším, že o chvíľu privítame do našej rodiny malého psíka Atosa.